No dneska musíme byť prvé víťazstvo mať a musíme byť na čele tabulky a obhájiť si prvenstvo. A chalani sú pripravení? Úplne na 100%. Sú natrénovaní? Na 100%, všetko OK. Očakávania? Víťazstvo. Jedine víťazstvo. Ani remíza by nebola dobrá? Na všetko, jedine víťazstvo bereme. Jedine víťazstvo. Dúfam, že ho dosiahneme, čo sme doma. Prvý, tak musíme to potvrdiť. Tak jak to bude dneska? Dúfam, že poriadku. Ideme si pre 3 body. Yeah!
Ja, ich kann nicht. Ach, ich kann nur mal, ich kann nur mal.
Ajde, gore! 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 Ajde, gore!
Košík to má pekne. Čo je vpredu aj vzadu. Boli dlhšie. Hey! Come on!
Teraz si dovol. Poďte, poďme chalani, poďme chalani. Výborná, Paťo, poď do brány, poďme do brány. Druhá strana, Kiko. Ešte je otočme. Dobrá. Dobré. Tam sa bije. Bez faulu, Lado. A bude 5 sredaní, hej, to už je 5. Alebo Vláda dáme, lebo neviem, či vydrží. Vláda vydrží. Vlado, tu bude, to odsud tu bude. Poď, Lado. Dali, do lopty, hráme. Potom si mali sa nadal. Ja už keď som aj ten prvý sprint, ja som... Poďte do tej lopty. Dobrá! Výborná, chalani! Konečne! Model! Dobrá, chalani, super! Dobre, Renco! Poď, poď do brány! Dobrá! Dobrá, Jožko! Dobrá, chalani, poď! Dobrenu ešte raz! Dobrá je? Jo! Výborný rok! Dobré, dobré! Yeah, look at the pitch.
Nazem. Dajte do kruha, kamera bude zhora. Kde udám zhora? Zhora už nedám. Zhora, takto, poďme sem. Kameramán. Keď sa ten luft som videl, ako dostane. Von teda. Von, poď von. Čo, ideme na to, chlapci? Poď von, poď von. Tiki, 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 to! Hej! Prosím, mali sme, je to to! Hej! Vodka! Hej! Whisky! Hej! Lager! Hej! Tiki, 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 to! Dohodnuté. Daj po te. Ja kurovu tu si mal dneska. No veľkú. Jak si dal tie góly? Noho. Ten prvý to bol šťastný. Hej, ten bol taký. A druhý? Druhý, no spoluhráči pomohli. Dobre. Ďakujem. Mal som šťastie, mu to je jedna vec, ale druhá vec, stal som na tom mieste, kde som mal, takže ja som spokojný. Mohol byť hat-trick.